Dobrý deň, volám sa Zuzana Ondrejková a v spoločnosti CEG pracujem od roku 2012. Na pozícii manažer logistiky som zodpovedná za chod prevádzky. Sme firma pôsobiaca na trhu viac ako 20 rokov so zameraním na distribúciu a predaj prémiových značiek ručného a elektrického náradia a stavebnej mechanizácie. Sme presvedčení o tom, že do kvality sa oplatí investovať, do ľudí aj do produktov. Aj vďaka tomu je väčšina zamestnancov spoločnosti s nami už 10 a viac rokov, čím vznikol stabilný tím s dlhou firemnou pamäťou, na ktorom sa nám darí rozvíjať nové myšlienky a udržať sa na stále dynamickejšom trhu. Firmu tvoria ľudia a preto považujeme stabilný personál a kolektív za jeden z kľúčových pilierov nášho úspechu. Našimi obchodnými partnermi sú tradičné železiarstva, špecializované predajne náradia, elektrosiete a siete stavebnín. Je pre nás dôležité preniesť požiadavky zákazníkov do každodennej operatívnej praxe, v čom nám pomáha náš systém práce, ktorý je postavený na viacerých pilieroch. Jedným z nich je denná činnosť obchodných zástupcov v regiónoch priamo u klienta. Aj vďaka ich denným podnetom sa zo svojej pozície snažím vyhodnocovať trhovú situáciu, upravovať produktovú skladbu portfólia, ale hlavne nastavovať optimálnu skladovú hladinu jednotlivých produktov. Dobre nastavený tuzemský sklad je v snahe efektívne podporovať klienta ďalším kľúčovým pilierom našej práce. V našom segmente vnímame pretlak lacných produktov nízkej kvality a aj to je jeden z dôvodov, prečo sme zameraní na prémiové značky a spracovanie. Pri neustálom raste trhu zdieľaných služieb si vo väčšine prípadov klient kupuje náradie, ktoré bude na svoju podnikateľskú činnosť osobne používať a preto siahne po kvalite. Našou snahou pochopiť potreby koncového užívateľa získavame cenné dáta pre nastavenie nielen nášho, ale aj partnerovho skladu, respektíve obchodného priestoru. Vidíme, že stratégia vytvoriť multibrandingového dodávateľa je mimoriadne perspektívna a vďaka našim skúsenostiam a dôvere zákazníkov im môžeme poskytnúť služby najvyššej kvality. Raz ročne organizujeme v našej spoločnosti event Deň otvorených dverí. Celková organizácia prebieha niekoľko mesiacov vopred, ale voľným okom viditeľné finále sa začína kreovať približne 10 dní pred samotnou akciou. Počas eventu prezentujeme novinky od dlhoročných, ako aj produkty od nových dodávateľov za ich aktívnej účasti a snažíme sa dostať ich do povedomia našich zákazníkov. Prezentácia a odskúšanie týchto produktov obchodnými partnermi býva impulzom pre ich zaradenie do ponuky predaja. Súbežne s aktívnou propagáciou dodávateľov máme pripravený koncept vystavenia produktov na predajniach partnerov dnes štandardizovanou formou metrových eurostojanov. Počas prípravy tohto ročného DOD sme sa rozhodli tento koncept profesionálne nafotiť a vytvoriť klientom design manuál produktovej ponuky CEG. Partner tak získa kompletné know-how, ako produkt prezentovať, ako aj zoznam najpredávanejších produktov jednotlivých značiek. Je výsledkom práce marketingového oddelenia, ktoré je jedným z ďalších pilierov našej práce. Významne sa podieľa na podpore predaja prostredníctvom tvorby katalógov, propagačných materiálov a správou digitálneho priestoru.